Z uhla. Narysujeme si ľubovoľný uhol. Tu nám máme vrchol V, tu je bod A, tu je bod B. Takže máme uhol A, V, B. Ako dobre vieme, označíme ho v tom poradí, že v prostredný bod je ten, kde sa nachádza vrchol. Máme teda daný uhol AVB a potrebujeme na ňom narysovať os. Tí, ktorí sa učíte, tak dobre viete, že os nám rozdelí uhol na dva zhodné uhly. Budeme to robiť pomocou kružidla. Do kružidla si zoberieme ľubovoľný polomer, ale aspoň tak veľký, aby nám preťal, musíme spraviť takú kružnicu, aby nám preťala obidve ramena tohto uhla. Tak, dostali sme nejaké body. Bod X, bod Y. Môžeme nechať ten istý polomer, zapichneme do bodu Y, spravíme oblúčik do bodu X, spravíme oblúčik a preťali sa nám v bode, ktorý označíme bod O. No a teraz už len jednoducho spojíme vrchol uhla V s bodom O, získame polopriamku, budeme ju robiť bodko čiarkovanou čiarou. A označíme ju malým písmenkom O. Táto os O nám rozdeľuje uhol A, V, B na dva zhodné uhly. Na uhol A, V, O a uhol O, V, B. Takže môžeme zapísať, že uhol A, V, O je zhodný s uhlom O, V, B.